Vrnoci s pijatku na sobotu diš htoriše pre mjeseca go juhu, sobotu rano prestanje i na juhu goj Na siveru rano vijašnjavanje htore prezdenj nastupi i u drugih krajoh goj Vitor buze slabi južni i juho a vozdušni pricisok kuz nad normalu i u opadovanju. Minimálne temperatúry na jutri od 2 po 5 a maximálne od 11 po 14 stupni. Na nedzeľu bude teplejšie so slunečnými periodami a na severu Srbije v stredkom dňa prichádza pochmarenie so dižďom, ktoré bude mocnejšie koncom dňa. Dižďová zóna še bude premesta s gut centrálnym južným časťom žemi, výtor bude umerený južný i juhovostočný a popoladňu na severu Vojvodiny umerený severozachodný. Minimálne temperatúry na nedzeľu od 2 na juhu po 7 na severu, a maximálne od 12 v Subotici po 19 v centrálnych i južných čascoch Serbii. Na ponzeloch zachladzenia zo zdižďom u všetkých krajoch a na horoch zo šníhom. На сіверової води падання пристаню і в'ячніше, а потім і у західній і центральній Сербії. На вівторок і буде жимніше від просеку за половку марця з діжджом з часу на час, а на горах з шнігом. Местами у нижчих краях йдуть цього тижня годно буць дижджу з шнігом.